Ahojte, sme študenti zo SPŠ Halova a dnes vás zoberieme na malú prehliadku nášho hlavného mesta. V rámci tohoto projektu sme sa rozhodli navštíviť zo pár známych pamiatok Bratislavy a povedať vám o nich zo pár zaujímavostí. Postupne sa pozrieme na Bratislavský hrad, prezidentský palác, dom svätého Martina a UFO na moste SMP. Tak sa usaďte a poďme si povedať niečo o týchto miestach. Presunuli sme sa ku Bratislavskému hradu, ktorý je dominantou hlavného mesta. Zároveň je aj historickým sídlom uhorských panovníkov a obľúbenou zastávkou tisícok turistov, ktorí si hľadajú ten správny uhol na svoju selfie. Tento majestátny hrad stojí na kopci nad Dunajom už celé stáročia, keďže prvé opevnenie tu vzniklo už v období Veľkej Moravy. Neskôr hrad zohrával dôležitú úlohu počas Uhorského kráľovstva a stal sa jednou z rezidencií Márie Terézie. V histórii bol niekoľkokrát prestavaný a v 19. storočí dokonca vyhorel. Rekonštrukcie z 20. a 21. storočia mu vrátili súčasnú podobu. Áno, vyzerá trochu ako obrátený stôl, ale práve toho robí ikonickým. Dnes tu nájdete expozície Slovenského národného múzea, krásne obnovené nádvorie, záhrady v barokovom štýle a výhľad na celé mesto, Dunaj aj Petržalku. Občas sa vám do cesty pripletie dobre naladený mestský holub. Ten síce nebýva oficiálnym sprievodcom, ale tvári sa, že vie, kam idete. Ak chcete na vlastné oči vidieť krásny panoramatický výhľad, Bratislavský hrad je pre vás to práve miesto. Nachádzame sa na Rudnojovom námestí v samotnom srdci starého mesta, a to pri katedrále svätého Martina. Tento chrám je najväčším kostolom v Bratislave a už stáročia patrí medzi naše symboly hlavného mesta. Najslavnejšie obdobie zažil dom svätého Martina v rokoch 1563 až 1830, keď slúžil ako korunovačný chrám uhorských kráľov. Korunovaných tu bolo 11 kráľov a 8 kráľovien, medzi nimi aj Mária Terézia. Pripomienkou tejto veľkej histórie je pozlatená koruna na vrchole veže. Váži 150 kg a nachádza sa vo výške 85 metrov nad zemou. Dom je postavený v gotickom štýle, čo vidieť na jeho vysokých klenbách, úzkych oknách a farebných vitrážach. V interiéri sa nachádza nádherný hlavný oltár svätého Martina, ktorý zobrazuje známy príbeh, ako sa rímsky vojak Martin rozdelil o svoj plášť s chudobným človekom. Zaujímavosťou je, že v dome pôsobil aj slávny hudobný skladateľ Franz Liszt, ktorý tu v rokoch 1839 dirigoval svoju korunovačnú omšu. Kostol pritom počas storočí prežil viacero požiarov a zemetrasení, no vždy sa podarilo ho zrekonštruovať. Dom svätého Martina nie je len dôležitou sakrálnou stavbou, ale aj pripomienkou na bohatú minulosť Bratislavy.
Prezidentský palác, známy ako Grosľakovičov palác, je sídlom prezidenta Slovenskej republiky. Nachádza sa na Hodžovom námestí a dominuje panoráme centra mesta. A taktiež je symbolom funkcie, ktorú momentálne zastáva. A čo minulosť? Jeho história začína v druhej polovici 18. storočia. Palác dal postaviť vplyvný uhorský šlachtic grof Anton Grosľakovič okolo roku 1760. V tomto čase slúžil ako letná rezidencia pre šlachtu, ktorá v paláci organizovala plesy a spoločenské udalosti na vysokej úrovni. Počas 20. storočia s príchodom prvej Československej republiky palác začal postupne meniť svoju funkciu a prispôsobovať sa potrebám vládnych inštitúcií. Po vzniku Slovenskej republiky v roku 1993 sa stal oficiálnym sídlom hlavy štátu. Od roku 1999 je Grosľakovičov palác oficiálnym pracoviskom prezidenta Slovenskej republiky. Jeho interiér zahŕňa pracovňu prezidenta, reprezentačné salóny a priestory určené na prijímanie pre zahraničných delegácií a konanie dôležitých štátnych stretnutí. K palácu patrí aj rozsiahla udržiavaná anglická záhrada, ktorá poskytuje tiché zelené miesto v rušnom centre mesta. Aj keď je záhrada verejnosti otvorená len obmedzene, dodáva celému komplexu pokoj a dôstojnosť. Podobne ako v Anglicku sa pred palácom pravidelne strieda prezidentská stráž, ktorá je obľúbeným bodom záujmu pre návštevníkov Bratislavy. Palác teda dneska symboluje demokraciu, slovenskú suverenitu a spája históriu s modernou reprezentáciou. Nachádzame sa pri moste SMP, jednou z najvýznamnejších symbolov v Bratislave. Na moste je reštaurácia UFO, moderná vyhliadková väža, ktorú určite neprehliadnete. Most bol dokončený v roku 1972 a svojím tvarom patrí medzi unikáty modernej architektúry. Je to závesný most cez rieku Dunaj, ktorý spája historické centrum mesta s Petržalkou. Vo výške takmer 95 metrov sa nachádza reštaurácia a vyhliadková terasa, kam sa dá dostať výťahom ukrytým priamo v jednom z pilierov. Odtiaľ je úžasný výhľad na celé mesto. Vidno Bratislavský hrad, Staré mesto, Dunaj a okolité kopce. UFO je dnes obľúbeným miestom pre turistov aj domácich. Počas dňa sa môžu ľudia chodiť za výhľadom a večer si môžu vychutnať romantický západ slnka pri Dunaji. A toto bola naša krátka prehliadka niektorých pamiatok Bratislavy. Dúfame, že sa vám video páčilo a že ste sa dozvedeli niečo nové. Ďakujeme a dúfame, že sa vidíme pri ďalšom videu. Pekný deň.